nový kšeft. Ďuro, môj bratranec umrel. Im narobí kopu starostí. Nezmestí sa. Do štandardnej trúny nebude. Nezmestí sa. No my na tom pohrebe normálne prerobíme. Ja nemôžem za to, že ste si bratranca nepremerali. Smrteľne zábavná. Tyhle trička prodáme. Rozprávka pre dospelých. Tu nejaká holá baba? Toto ste vy? Dajte to sem. Rodina. Hrobári v sobotu o 22. na Jojke.